Poviem to tak, ako to cítim. Či sa to niekomu bude páčiť, alebo nie. Je to môj názor, ktorý nezmením a nemením. Stále som si povedal to, čo som chcel a ako som to cítil. Takže posielate miliardy na pomoc Ukrajine, ktorá sa stráca. Ktorá sa stráca a mizne. A všetci sú ticho a tvária sa, že o tom nevedia, že sa to stráca. Obyčajní ľudia ani nevedia, kde to ide a kde to končí. Posielate miliardy a nič. Slovenský národ nemá poriešenú životnú úroveň a stále upadá. Ale posielate ju inde, kde doslovne mizne. Máme milióny nevyriešených vecí doma a vy sa staráte o druhých. Teraz ten váš panáčik, ktorému sa z nejakých záhadných dôvodov vtierate do zadnej časti tela, zastaví aj ropu a vy idete s ním jednať, rokovať. To je trošku na hlavu. Ale dobre. Ale pozor, tu už nie je o čom jednať, lebo tu je len zo pár variant. Napríklad, že hráte s hercom divadlo na ľudí. Alebo že vás slovenský národ vôbec nezaujíma ani jeho problémy. A len sa tvárite, že ich chcete riešiť. Alebo vážne len pozeráte na to všetko tak, že či z toho niečo budete mať alebo nie. Lebo ak vravíte, že je to váš spojenec a ten vám podrazí nohy pri tom, čo ho krmíte, tak nerozumiem, o čom a s kým chcete rokovať. Nerozumiem. Len nerozumiem, prečo hráte divadlo a robíte z ľudí hlupákov. Ak ste si nevšimli, tak ľudia vedia čítať a vedia si overovať informácie. A verte, že už sa vám ľudí nepodarí znova oklamať. Či veru áno? To nech sa ľudia, alebo nech si ľudia zodpovedia sami. My rodina sme tu na to, aby sme si povedali pravdu. Ale očividne vy smerujete smerujete od nás preč. A viete, na koho smerujem. Je to venované aj jednému, aj druhému táboru v politike. A pre písalkov toto nie je vyplakávanie, ale konštatovanie. Lebo ako pozeráme a sledujeme, tak Slovensko asi bude musieť prejsť poriadnou politickou očistou. A ešte odkaz vláde. Žiadna vyhrážka, ale len konštatovanie. Nevzdialujte sa národu, ale priblížte sa. Nelietajte v oblakoch, ale kráčajte so svojimi ľuďmi po zemi spoločne. A ten si vás za to bude vážiť a ctiť. Ak súhlasíte, zdieľajte. Ďakujeme.